Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem. Samozrejme, jasné, že v pohode. Čo si myslíte o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? V našej krajine si myslím, že je to dosť akože na piču. Chod do piči. A celkovo, keď sa na to pozriem z tej druhej strany, tak sú to naozaj kokoti. To sa nedá inakšie povedať, iba kokoti. Môžem sa vás spýtať jednu otázku? A vidíte nejaké skurvené riešenie? Odjebať sa stade to. Úplne odtiaľto, strašne rýchlo sa odjebať. Dobre, ja vám ďakujem za rozhovor. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo aj tí kokoti, čo to akože nám vládnu, tak sú čistí kokoti, ja sa na to nemôžem pozrieť, vyjebaní, úplní kokoti. Takže podľa vás všetko tuto je úplne na piču, smeruje to do sračiek? Smeruje to podľa mňa do riadnej piči.